Posledný kvalifikačný zápas na majstrovstvá Európy v Košiciach bude pripomínať aj električka, ktorú dnes pokrstili šampanským. Naša reprezentácia potrebuje z dvojzápasu s Izraelom a Čiernou Horou získať jediný bod. Určite ten zápas v Izraeli nebude ľahký, ale ja si myslím, že máme natoľko skúsené družstvo, že fakt sa k tomu pristúpi zodpovedne, lebo hrať na majstrovstvá Európy je pre každého športovca veľká česť. Jednoznačne ja som rád, že sme v reprezentácii taká partia, ktorá sme a to proste ako držíme mimo ihriska, tak nech si to prenesieme aj na to ihrisko, tak ako to bolo proti tým Švédom. Ukázali sme, že sme dobrá partia, vieme hrať tú hádzanú. V týchto posledných dvoch zápasoch sme určite favoriti. Tým, že sme porazili už obidve mužstvá, no zápasy budú určite ťažké. Dúfam, že sa nám podarí vyhrať ten zápas v Izraeli a ten posledný tu v Čiernou Horou si ho už len úplne užiť a potešiť divákov našou hrou. Záverečný zápas kvalifikácie v košickej Stylaréne priláka tisícky nadšencov. Kompetentní veria tomu, že ju vypredajú natoľko, že s Richardom Štochlom, našim brankárskym esom, uzavreli stávku. Ak bude aréna plná, primátor mesta spolu s námestníkom si do tela dajú na dvojhodinovom hádzanárskom tréningu. V opačnom prípade čaká Ríša Štochla úradnícka prax na magistráte. Rozmýšľali sme ísť najprv do klasickej stávky oholenie alebo ostriehanie vlasov, ale keďže nechcem vzbudzovať v meste strach, keby som bol holohlavý, tak sme sa dohodli, že skúsime to urobiť prácou na magistráte, pretože ja keď budem na hádzanárskom tréningu 2 hodiny a ma trafi lopta, budú musieť byť nové voľby primátora. Takže aj Ríšovi Štochlovi nájdeme nejaké miesto také, aby sa tiež vytrápil. To by nemal byť problém, lebo ja toho asi za tie 2 hodiny veľa nepokazím, ale som zvedavý, či by si on menil so mnou na tie 2 hodiny a v tomto prípade túto stavku aj veľmi rád prehrám, keď bude vypredané. Ja som hádzanú hrával ešte za mladých čias, keď to môžem takto povedať, takže vtedy som nemal viac menej žiadne starosti a užíval som si to celé. Ale hádzana je pekný šport a hovorím, hlavne je to, že v tých Košiciach je veľmi populárna, veľmi obľúbená. Anton Frol, naša hádzanárska legenda, vie o našich slabinách, ale i neuveriteľnej sile. Verí, že ju premeníme na úspech, ktorý nás preslávi ďaleko za hranicami. A hádzana spĺňa toto kritérium na to, aby táto reprezentácia robila dobré meno Slovensku a slovenskej hádzané. Keď to budú hrať ďalej, takže ten úspech sa musí dostaviť. Musí. Posledný zápas kvalifikácie na majstrovstvá Európy sa v Košiciach odohrá 12. júna. Jozef Demeter, Naša.